Ahojte študentíci, vitajte opäť pri ďalšom videu. V dnešnom videu sa pozrieme na Moliéra. Predstavte si Paríž v 17. storočí. Ulice plné kočov, šlachtovo vyšívaných odevoch a medzi nimi muž, ktorý sa rozhodol, že smiech môže byť rovnako vznešený ako vážna dráma. Tento muž sa volal Molière. On bol herec, dramatik a majster komédie, ktorý dokázal rozosmiať aj samotného kráľa Ľudovíta XIV. No jeho život nebol len o potlesku, musel čeliť kritike šlachty, väzeniu a dokonca aj odmietnutiu cirkvi po smrti. V tomto videu sa pozrieme na jeho život, diela, inšpirácie z antiky, typické postavy, motívy a aj na to, prečo je jeho humor nadčasový. Poznámky k tomuto videu nájdete na našom Hero Hero, taktiež tam nájdete aj vypracované všetky maturitné témy zo slovenčiny a literatúry, k ním poznámky, podcasty a malé testíky. Robíme aj témy na želania, takže choďte sa určite na to pozrieť a poďme teraz na video. Život a dielo Moliéra. V minulom videu sme si rozoberali európsku klasicistickú literatúru, kde zaraďujeme aj samotného Moliéra. Rozprávali sme si o spoločenskej situácii, ako sme európsky klasicizmus rozdeľovali a aké boli ich znaky. No veľmi potrebným, čo sme si tam rozprávali, boli žánre v klasicizme, ktoré delíme na vyššie a nižšie. Medzi vyššie patria tragédie, óda a eposy a medzi nižšie komédie, bajky a satíra. Dôležité je si to preto podotknúť, pretože komédie patrili medzi nižšie žánre. A my vieme, že Molière sa zaoberal komédiami. Písal komédie a bol významný tým, že z komédie spravil vyšší žáner. A bolo to vďaka tomu, pretože ich písal Ľudovítovi XIV. Ľudovít XIV žiadal od Moliéra komédie a aj sám Molière ho dal ako jednu z hlavných postav v jeho komédii. Ale poďme pekne od začiatku. Ako sa Molière dostal k samotnému písaniu? Jean-Baptiste Poquelin, známejší pod menom Molière, sa narodil v roku 1622 v Paríži. Bol synom kráľovského čaluníka a komorníka, čo nám znamenalo, že teda mal jasnú budúcnosť pred sebou. Rodičia dúfali, že pôjde v ich šlapajách, no on mal iné plány. A na prosbu rodičov vyštudoval právo a pripravoval sa na povolanie notára, ale potom prišla láska. V roku 1643 stretol herečku slečnu Béjartovú. Bola to žena, ktorá zmenila jeho život. Spolu s ňou a jej rodinou založil divadelnú skupinu. No začiatky neboli jednoduché a po 2 rokoch prišiel bankrot. A Molière dokonca skončil na krátky čas vo väzení. To ale Moliéra nezastavilo, nevzdal sa. Pridal sa ku kočovnej hereckej spoločnosti a 13 rokov cestovali po celom Francúzsku. Od malých dedín po väčšie mestá. Molière počas týchto rokoch spoznal ľudí zo všetkých spoločenských vrstiev. Vidieckých roľníkov, bohatých, kupcov aj nafúkaných šlachticov. Všetci sa neskôr objavili v jeho hrách. A tu sa naučil aj jedno tajomstvo. Ako upraviť hru tak, aby mal na divákov ten najväčší účinok. V roku 1658 sa vrátil do Paríža a mal vystúpenie v Louvre. Tu ich podporil kráľovský brat a dostáva jeho skupina čestný titul. A neskôr začal vystupovať aj v paláci Petit Bourbon. Tu sa stretáva s talianskými hercami a objavuje Comedial dell'arte, improvizovanú komédiu plnú typických postav. Pod jej vplyvom vzniká jeho prvá veľká satíra. Smiešné Preciózky, ktorá si nebrala servítku pred ústa a vysmievala sa manierom francúzskej spoločnosti. Hoci Molière miloval tragédie, sláva mu priniesla predovšetkým komédie. Písal o ľudskej pýche, lakomstve, pokrytectve aj o manželských problémoch. Molière naopak veril, že smiech dokáže meniť ľudí, no jeho vlastný príbeh nemal šťastný koniec. Zomrel počas vystúpenia v hre Zdravý nemocný, kde hral chorého muža. Cirkev mu odmietla dať kresťanský pohreb, pretože bol herec a zomrel bez posledného pomazania. Až zásah kráľa umožnil, aby bol pochovaný potajomky. V noci a v masovom hrobe. Bolo to hlavne pretože herci sa v tomto období považovali za hriešnikov, keďže vystupovali na javisku. Často zosmiešňovali autority a cirkev ich nepovažovala za hodných kresťanského pohrebu. Medzi jeho najvýznamnejšie komédie patrí napríklad Lakomec, Zdravý nemocný alebo Mizantrop. V dnešnom videu sa pozrieme hlbšie na dielo Lakomec, čo je aj povinné čítanie.
Tak poďme teraz na dielo. Lakomec. Literárny druh je to komédia charakterová a neveršovaná. A žáner zaraďujeme ju do drámy. Molière našiel inšpiráciu na napísanie Lakomca v antickej hre, ktorá sa volala Komédia o hrnci, ktorý napísal známy Plautus. V diele Lakomec nachádzame trojednotu miesta, času a deja. Miesto nachádzame sa stále v dome šľachtica, čas, všetko je stihnuté za jeden deň a dej, cieľ vydať deti za dobré peniaze. Typy literárnych postav v diele Lakomec nachádzame tu charakterový typ postav. Charakterový typ postav sú postavy, od ktorých vieme, čo môžeme očakávať. V každej situácii sa nachádza ich typická charakterová črta. Napríklad niekto môže byť lakomý alebo chamtivý, taktiež aj výsmešný a podobné charakterové črty. V diele Lakomec máme Harpagona, ktorý je lakomý. A taktiež tu máme aj typ postav rezonéra, to znamená, že autor rozpráva ústami postavy. Molière v tomto diele využil aj humor a zámenu. Vidíme to napríklad konkrétne v časti, kedy sa Jakub rozpráva s Harpagonom. Kedy Jakub sa pýta Harpagona, či sa chce zhovárať s kočišom alebo kuchárom. Harpagon mu na to odvetí, že aj s jedným aj s druhým. Jakub ale stále doberá Harpagona, že s ktorým najprv. Tak Harpagon odvetí, že s kuchárom. Jakub sa na ňo pozrie a povie mu, nech počka na chvíľu. A za tú dobu si vyzlečie kočišskú blúzu a zjaví sa v kuchárskom oblečení. V tomto sa nachádza ten situačný humor, alebo takzvané aj tá zámena, kedy Jakub sa zamení za kuchára, alebo neskôr sa zamení za kočiša. To nám predstavuje tú komédiu v tomto diele. Obsah diela. Hlavnými postavami, ktoré nám účinkujú v diele Lakomec, je Harpagon, 56-ročný vdovec a otec dvoch dospelých detí, Kleanta a Elizy. Najvýraznejšia charakterová črta je, že je lakomý. Myslí iba na seba a všetkých upodozrieva. Peniaze sú jediné, čo jeho mysel zaujíma. Za tie peniaze nedopraje nič deťom ani sluhom a možno vás prekvapí, že ani sebe. Skrátke sa bojí, že o ne len príde. Čo potom robí s toľkými peniazmi? On ich v podstate požičiava za vysoký úrok a takýchto ľudí nazývame úžerníkmi. Jeho syn Kleant s otcom nevychádza najlepšie. Čo nám tu mieša karty je aj jeho zaľúbenosť k milovanej Mariane, ktorú má v pláne si zobrať aj jeho otec Harpagon. Eliza, ďalšie dieťa Harpagona, dcéra Harpagona. Harpagon ju chce vydať za starca. Je krásna, nesmelá a miluje Valéra. Valér je bystrý sluha, ktorý je v skutočnosti šľachtic a zaľúbený do Elizy v dome Harpagona. Máme tu taktiež aj Frozínu, čo bola parížska dohadzovačka. A Marianu, chudobné dievča, ktorú si chce vziať za ženu aj Harpagon, aj Kleant. Príbeh môžeme začať tým, že Harpagon, otec dvoch detí, sa nezaujíma o nič iné, iba o peniaze. O citoch svojich detí nič nevie a nespýtuje sa ich na také otázky. No my vieme, že Eliza, jeho dcéra, je zamilovaná do Valéra, ktorý robil sluhu v ich dome. No vo skutočnosti to bol šľachtic. Chcel byť hlavne v blízkosti Elizy. Kleant sa naopak zaľúbil do chudobného dievčaťa menom Mariana. Keď však otec oznámi, že si našiel dievča a má v pláne svadbu, deti z Bystreju, mienil sa oženiť s Marianou. Tou Marianou, do ktorej bol Kleant zaľúbený. Dohadzovačka Frozína totižto presvedčila Harpagona o výhodnom sobáši a vravela mu, že Mariane sa páčia starší muži. A Marianu presvedčila o tom, že Harpagon už je aj tak starý a onedlho zomrie. Tým pádom ostane bohatá vdova. Aby Harpagon nezabúdal na jeho deti, im taktiež našiel niekoho pre Elizu staršieho pána Anselma, ktorú chcel vydať bez vena. A Kleantovi našiel vdovu. Chcel vydať svoje deti čo najlacnejšie a na súhlas sa nepýtal. Samozrejme Kleantovi ani Elize sa nápad otca nepáčil. Ich srdcia totiž patrili niekomu inému. Nadišiel večer, kedy Mariana prichádza na návštevu k Harpagonovi, pričom sa dozvedá, že jej budúci ženich je otcom jej milovaného Kleanta. Kleant sa prezradí a daruje Mariane na večeri prsteň od Harpagona. On sa na syna veľmi nahnevá, ale Kleant vyzná svoju lásku verejne pred Harpagonom. Harpagon prosí Kleanta, aby mu ju prenechal a rozhodol sa, že sa pôjde pozhovárať s Kleantovým sluhom, Jakubom. V zápätí Harpagonovi zmizne truhlička s peniazmi. To bola Harpagonova nočná mora. Nechal zavrieť celé mesto a na prípade sa podielal aj komisár. Pokiaľ by sa peniaze nevrátili, chcel obesiť každého vrátane seba. Truhličku ukradol sluha Šidlo a priniesol ju Kleantovi. Bol to jeho
plán, ako sa vydať za Marianu. Neskôr k ním prichádza Anselm a popri tom, ako Valer vyjadruje svoje city k Elize a že sem prišiel hľadať svojho otca, ktorý si myslí, že jeho deti zahynuli pri stroskotaní lode, vysvitne najavo, že otec je spomínaný Anselm. Stratili sa mu dve deti a jedno z nich bol Valer a druhé nečakane Mariana. Táto nečakaná situácia nám rozuzlila celú drámu medzi deťmi, keďže Anselm dal svojim deťom požehnanie a sľúbil, že vystrojí svadbu oboch detí. Harpagonovi neostávalo nič iné iba súhlasiť, keďže nemusel financovať vôbec nič. Bol rád najmä preto, že sa našli jeho peniaze, ktoré mu klán vrátil pod podmienkou, že bude súhlasiť, aby si on i jeho sestra mohli vziať partnerov, ktorých milujú. Týmto sa nám dielo Lakomec končí. Autor chcel poukázať na lakomstvo hlavnej postavy Harpagona a koľko škody to vie človeku priniesť. Vidíme, ako lakomstvo neškodí iba ostatným, ale aj Harpagonovi osobne. Jeho zaslepenosť v peniazoch mu bráni vidieť situácie také, aké naozaj sú. A na konci ostal sám iba s peniazmi, ktoré v podstate neznamenajú nič. Pokiaľ by ste sa chceli otestovať, či tomuto dielu naozaj dobre rozumiete, tak malý testík nájdete na našom Hero Hero. Taktiež tam nájdete aj poznámky a vypracované všetky maturitné témy zo slovenčiny a literatúry. Ním podcasty, poznámky a malé testíky. Robíme aj témy na želania, takže určite sa choďte na to pozrieť. Nezabudnite nás podporiť lajkom a odberom. A pokiaľ máte ešte nejaké ďalšie otázky, určite sa ich spýtajte v komentároch. A to by bolo zatiaľ od nás úplne všetko a zatiaľ sa majte a ahojte.